Kurs Excel typ číslo 118, ako zobraziť všetky objekty v zošite, tak trošku naväzuje na ten predchádzajúci typ, kde sme si ukázali, ako zobraziť všetky hárky. A dnes to bude vlastne tiež zobrazenie všetkých hárkov, ale aj objektov v zošite a objekty myslím napríklad graf, kontingenčné tabulky, rôzne naformátované tabulky a podobne. No a poďme na pointu, prejdem rovno do karty zobraziť, kde nájdeme približne v strede navigáciu. A keď kliknem na navigáciu, tak v pravej časti vidím zoznam všetkých hárkov. Môžete si všimnúť teda, že tie hárky mám pomenované takto logicky ako základné formátovanie, typy kurzorov, kopírovanie, premiestňovanie a tak ďalej. Niektoré sú také bledšie, to znamená, že sú skryté, tie ostatné sú čiernym písmom, takže tie sú v podstate všetky viditeľné. No a keď prejdem napríklad do hárka, kde zobrazujem alebo prezentujem grafy, napríklad stĺpcový graf, tak môžeme vidieť, že sú tam vlastne grafy a môžem aj ukázať ten hárok, ja na ne kliknem a naozaj vidím teda tabuľku, zdroj údajov, potom samotný graf a takto si môžem preklikať, môžem ich aj vyhľadať a taktiež ukážem, keď máme napríklad kontingenčnú tabuľku, tak tu mám teda takto nižšie. Zase môžem si kliknúť na ten hárok a klikať na zdroje údajov, klikať na kontingenčné tabulky, takže takýmto rýchlym spôsobom sa môžem v celom zošite zorientovať. Myslím si, že je to veľmi užitočný tip, hlavne keď máme tých dát alebo tých výstupov viacero. Ďakujem za pozornosť a želám všetko dobré.